Počúvate nahrávku diskusie z prvého ročníka komunitného podujatia na podporu povedomia o duševnom zdraví v zdravej krajine z festivalu Kruhy v Kúpeľoch Sliač. Príjemný dobrý deň, milí návštevníci festivalu. Rada by som uvítala v tomto rozhovore pána doktora Michala Pateráka, ktorý je prednosta psychiatrickej kliniky a zároveň aj prednosta psychiatrickej spoločnosti a veľmi osvietený, rozladený človek. A budeme sa dneska rozprávať spolu, teda ja som Kotrčová Kristína, som klinická psychologička, psychoterapeutka a téma nášho rozhovoru bude lieky a psychoterapia v 21. storočí. No, musím si to dobre tu nastaviť. Tak. Takže ďakujem pekne za privítanie a všetkým dobrý a krásny deň. Áno. Ste milí. Ďakujeme. No, začala by som tým, že ma veľmi teší, že keď vidím, koľko ľudí prišlo, že to naozaj možno odráža taký z môjho pohľadu zvýšený záujem o tému duševného zdravia. Ako to ty vidíš, Michal? Čo sa týka tohto 21. storočia a toho, že téma duševného zdravia, myslíš, že rezonuje? Že sa to... Téma duševného zdravia veľmi rezonuje a určite narástla taká, by som povedal, vôbec povedomie o tom, čo sú psychické poruchy, čo je psychiatria, psychológia, aká je vlastne, alebo čo všetko sa dá riešiť s týmito odborníkmi alebo s týmito odbornosťami. Dokonca narástlo také vedomie toho, že môžem sa trápiť a pomenovať nie toho, ako sa trápim a že to môžem riešiť s niekým, kto naozaj je na to určený a kto mi môže pomôcť. Takže určite ohromný posun, aj čo ja vnímam za posledných tých 10 alebo 20 rokov, tak nastal v médiách, vidím, ako ľudia aj známi hovoria o svojich ťažkostiach alebo problémoch, takže toto je fajn. Má to ale aj ako keby druhú stranu mince, tá je možno troška temnejšia, že osveta stúpa, my poznáme psychické poruchy a vieme o tom čoraz viac, ako v zmysle laickej verejnosti, ale nie sme zdravší. Nie sme psychicky zdravší, naopak psychické poruchy vlastne stúpa ich výskyt, všetky štatistiky na to poukazujú, ako keby tá osveta vlastne nestačí na to, aby sme žili zdravo. Tá iba upozorňuje, že áno, sú tu nejaké problémy, ktoré človek môže riešiť. Niekedy dokonca spôsobuje taký, by som povedal, veľmi zvláštny efekt, že človek, ktorý má bežnú úzkosť alebo bežné ťažkosti, pripisuje im význam, že aha, ja už mám asi nejakú psychickú poruchu, pretože ten a ten o tom hovoril ako o psychickej poruche. Čiže niečo také, čo by som nazval ako samodiagnostika, ľudí. Áno, to mi pripomína moje štúdium psychológie, kde som sa našla v každej diagnóze, keď som študovala, ale zároveň vidím v tom aj pozitívny efekt, že tým, že tá osveta, že sú tie témy popularizované a že stále viac vieme o tom, tak z môjho pohľadu ľudia jednoduchšie vyhľadajú psychológa, že idú skôr do toho kontaktu, hlavne mladí ľudia, to si všímam. Áno, jednoznačne to je tak, áno. A možno by som ešte povedala také základné nejaké rozdelenie tých, ako, že z pozície odborníkov, aj o čom sa tu budeme rozprávať, tak psychológ je človek, ktorý má psychologické vzdelanie a on používa psychoterapiu na liečbu ťažkostí, to liečba rozhovorom. Zatiaľ čo? Psychiater je teda lekár s lekárskym vzdelaním a on väčšinou predpisuje lieky a môže robiť aj psychoterapiu, pokiaľ má vzdelanie. Áno, ten psychiater v podstate má kompetenciu predpisovať lieky, teda psychofarmaka, lieky, ktoré sa používajú v liečbe psychických porúch, čo má tú kompetenciu a má väčší vhľad do biológie ľudského organizmu, takže toto možno je jeho výhoda. Na druhej strane, od začiatku éry vlastne psychofarmakológie, to sú niekedy ako 50. roky minulého storočia, tak z toho psychiatra niekedy nie len to, ako vypadajú psychické poruchy, sa zmenilo vplyvom liekov, našťastie,
a to, čo sa s nimi dá robiť, ale aj tá rola psychiatra niekedy je ako keby redukovaná na niekoho, kto predpisuje lieky. Že je to lekár, ktorý je vlastne ako keby nejaký taký psychofarmakológ, tak takto zase celkom nie je. Ale presne ako hovoríš, takto by som to vysvetlil. Áno. A ako to vidíš ty vo svojej praxi zameranej, teda hlavne psychiatricky, čo sa týka pacientov, ktorí k tebe prídu, aký majú postoj, či už k liekom alebo k psychoterapii? Musíš prekonávať nejaké prekážky? Je tam nejaká stigma, že ako vnímajú pacienti napríklad liečbu liekmi, majú medikamentami, majú nejaké napríklad také, že lieky mi zmenia osobnosť, bojím sa, že lieky budem musieť užívať navždy. Tá téma liečby. To je krásna a veľmi široká téma a o tom by sa dalo naozaj dlho debatovať. Ja neviem presne, čo sa deje predtým, než ten pacient váha, alebo než človek váha a navštíví, s tým, že navštíví psychiatra, alebo či to je vôbec na psychiatra. Mnoho ľudí príde ako referencia od všeobecného lekára alebo ako referencia od psychológa práve. Čiže my spolupracujeme tieto odbornosti, je to takto fajn, ale povedal by som, že ten čas, s akým on čaká, ten človek so svojím trápením alebo s nejakými problémami, tak je veľmi variabilný a závisí povedzme od jeho osobnosti, od toho, ako to zasahuje funkčnosť jeho v bežnom živote, v tom, ako robí hobby, aktivitu nejakú, alebo ako je schopný sa venovať rodine, pracovať, alebo realizovať svoj vzťah. No. A samozrejme, keď už on sa ukáže u psychiatra, tak veľakrát to je tak, že ten človek má ťažkosti, že už hľadá úľavu a ten liek prijíma. I keď určitá časť ľudí akoby bojuje s tým, že čo to so mnou spraví. Hej, presne ako sa pýta, že či mi to neublíži, do akej miery to zmení moje fungovanie, moju myseľ, moju osobnosť, čo nepriaznivé ma čaká a či nebudem na to závislý. Tak neviem, mám na toto všetko nejak teraz. Skúsim to nahríznúť. Skús. Čo sa týka napríklad bežnej obavy závislosti, tak to závislí môžeme byť od rôznych psychoaktívnych látok, ale od psychofarmák v drvivej väčšine nie. Není to možné. Tie lieky, ako existuje skupina liekov, ktoré najmä keď účinkujú okamžite, sprostredkovávajú okamžitú úľavu, že ich účinok je krátkodobý, zakrátko vyprchá, môžu viesť k tomu, že človek stále viac a viac po nich siaha. A tu hovorím najmä o liekoch na úzkosť alebo proti úzkosti. Čiže to sú chemicky, keby som mal povedal, to sú benzodiazepinové anxiolitika. Čiže určitá skupina liekov áno, môže byť problematická, ale keď ich predpisuje psychiater, tak o tomto účinku vie, oboznámi svojho pacienta, že takéto a takéto je riziko, ale dávam vám teraz tie lieky, pretože ich práve potrebujete, pretože práve teraz to trápenie, čo máte, môžu vám sprostredkovať úľavu. A robia sa tam niekoľko krokov na to, ako ten liek podávať, potom prekryť iným liekom, väčšinou antidepresívom, keď sa jedná o úzkosť alebo depresiu a postupne takýto, nazvime to, problematický liek vysadiť, pretože my vieme, že ho môže užívať na najvyš pár mesiacov. Hej. Takže to sa týka závislosti. Hej. Potom napríklad nejaký strach z nežiaducich účinkov, naozaj od toho, ak datujeme začiatok tej psychofarmako éry 1952, tak odtedy to, ako my chápeme psychofarmaka, ich účinok i nežiaduce účinky, tak našťastie žijeme v dobe, kedy toto sa dá veľmi krásne manažovať a môže dostať človek, ktorý má psychickú poruchu, lieky, ktoré mu nespôsobujú žiadne nežiaduce účinky, alebo sú minimálne, alebo ak sú, tak vždycky sa dá pracovať na výmene liekov, na dávke, pretože tá je veľmi často kľúčom k správnej pomoci pre daného človeka. Takže aj s týmto sa dá robiť. Napokon, tu sa dá previesť na tému takú všeobecnejšiu farmakologickú, každý liek predsa má aj nežiaducí účinok. Alebo môže mať potenciálne. Áno, áno. A ešte sa pýtala na osobnosť. Neviem, či to nenaťahujem. Hej? Často sa ma pýtajú, lebo toto je veľmi časté. Pán doktor, budem iná, keď budem užívať tento liek, zmení mi to nejak osobnosť, tak obyčajne sa potom rozvinie veľmi plodná diskusia o tom, že vlastne tú osobnosť viac mení tá psychická porucha
ako samotný liek, ten liek má vlastne zvrátiť nejaké príznaky, ktoré sú problematické pre toho človeka a pomôcť mu. Takže o mnoho väčšie, alebo tie negatívne zmeny samotná psychická porucha robí a s tým vlastne prichádza ten človek. I keď musím povedať, že sú určité typy účinkov, ktoré môžu zasahovať osobnosť, ale rozmýšľam o tom, že či to je vlastne zlé, lebo môže vám napríklad také lítium, čo sa dáva u pacientov s bipolárnou poruchou, to je striedanie manických epizód, depresívnych epizód, v takomto probléme sme, tak môže stlmiť impulzívne reakcie. A pre toho človeka to je v jeho živote veľmi dobré. Čiže je to zásah do jeho osobnosti, do tendencie, akým spôsobom ona reaguje na rôzne podnety, čiže impulzívne. Tá impulzívnosť sa znižuje, ale to je vlastne priaznivý účinok. Hej? Takisto ako napríklad niektoré antidepresíva SSRI triedy môžu znížiť neuroticizmus, to znamená tendenciu k úzkosti a k depresie. Čiže oni neliečia samotnú niekedy psychickú poruchu, ale to, čo udržiava biologicky alebo temperamentovo tú psychickú poruchu pri živote. Áno, ďakujeme za také komplexnejšie vysvetlenie tohto fenoménu. A verím, že to tak podporilo, možno aj znížilo nejaký strach z liekov, že naozaj psychiatri vedia, čo robia. Ale aj psychiatr má stres z liekov, pretože ja napríklad, keby som vám za seba povedať, ja vždycky mám stres, čo tomu pacientovi najlepšie pomôže, aký by bol optimálny. Je to akoby, není to sranda, hej, v takomto... Áno, berieš to zodpovedne, áno, tak to treba. A zamýšľam sa nad tým, že v tej mojej praxi psychoterapeutickej veľakrát prídu klienti potenciálni a majú strach z tých liekov, že boja sa. A rozmýšľam, ako je to u teba z pozície lekára a odporúčania psychoterapie. Prídu pacienti a chcú ísť aj do psychoterapie, alebo skôr sa vyhýbajú? Akú máš skúsenosť v tomto? Skúsenosť také z laických takýchto debát, napríklad otvorených, tak tam mám skúsenosť takú, že psychoterapia je jednoznačne in. Že to je to, čo tí ľudia chcú alebo preukazujú potrebnosť tejto liečebnej metodiky, lebo áno, to je plnohodnotná liečebná metóda. Avšak v ambulancii nastáva isté skreslenie, alebo si všímam, že veľakrát človek povie na moje odporúčanie, aha, tak toto sú ťažkosti, ktoré bolo by dobre prebrať troška iným spôsobom, alebo máte nejaké črty, problémy, na ktorých by bolo dobre pracovať psychoterapiou. A teraz sa pýtať, čo to znamená pracovať psychoterapiou. Ja teda vysvetlím, že to je na troška dlhší beh a zmeniť určité črty alebo pohľady. Tá psychoterapia je o zmene. A teraz veľakrát nasleduje niečo také, že na toto nemám čas. Hej. Alebo na to nemám chuť. Dajte mi prosím nejakú pilulu. Hej. Čiže je to vlastne presne opačné, ako sme začali, hej, že sú ľudia, ktorí sa boja vlastne tých tabletiek, ale sú ľudia, ktorí si vyslovene žiadajú, pretože potom si prišli k tomu psychiatrovi. Hej. Mm-hmm. Prepáč, sú ešte pacienti, ktorí majú odporúčanie na psychoterapiu, aj začnú chodiť, o tom máš možno vlastne ty skúsenosť väčšiu. Po 2-3 stretnutiach vlastne neprídu na ďalšie. Hej, že vlastne tam je tá typológia toho, že pre koho to je naozaj určené a kto je k tomu motivovaný naozaj. To je asi veľmi dôležité. Áno, a aj to, ako si sadne ten psychoterapeut s tým klientom. Lebo čo v podstate najviac liečí v psychoterapii je vytvorenie dobrého vzťahu, dobrej nejakej aliancie, aby sa ten klient cítil naozaj vypočutý, prijatý a nie vždy to sadne. Čiže tie prvé sedenia môžu byť také, že idem radšej niekoho iného hľadať, že tento mi nevyhovuje. Alebo ich to odradí. Ešte môže byť, že naozaj prídem k tomu psychoterapeutovi a ja teraz tam mám rozprávať o sebe, o svojich ťažkostiach. Začnem, poviem mu celý svoj životný príbeh a potom mi to príde, že to bolo príliš, že to je príliš veľká otváranie sa a že nie som na to pripravený. Čiže aj to sú také dôvody, že potom už ten človek nechce prísť ďalej, lebo nie je ešte nachystaný na to. A to je krásna téma. To je naozaj krásna téma. Lebo keď my chceme pracovať na nejakých svojich príznakoch alebo niečom, čo vám vadí samým na sebe, alebo čím ubližujeme druhým, tak musíme, bez toho to nejde, odkryť niečo negatívne zo svojho života, alebo to, že to odkrývame, môže mať aj nepríjemné účinky, že to nemusí byť vlastne príjemné v tej psychoterapii. Od toho by som taký dištanc dal, že to je naozaj práca, ktorá má hlboký zmysel, ale treba na to aj nejaké odhodlanie, myslím si.
Áno, jednoznačne. Ako to vidíš ty v praxi, že ponúkaš svojim klientom, teda pacientom, tú psychoterapiu, alebo ponúkajú psychiatri tú psychoterapiu ako pri každej nejakej diagnoze, alebo pri každých ťažkostiach, alebo niekde z tvojho pohľadu je psychoterapia vhodnejšia, niekde zase, že vôbec by si ju neodporúčil? Ja sa priznám, že troška sa v tomto mení taký môj pohľad na to, že on prestáva byť taký kategorický. Hej. Kedysi som uvažoval, hej, ako povedzme mladší psychiatr o tom, že psychoterapia je vyhranená pre istý typ psychických porúch. Hej, že to musí byť úzkostná porucha alebo depresívna porucha alebo porucha osobnosti. Hej. A teraz nad tým uvažujem inak a kopu ľuďom, ktorí majú úzkostnú poruchu alebo depresívnu, proste neindikujem psychoterapiu, pretože tam nejde o to, akú poruchu de facto majú, ale akú osobnosť majú, čo tú poruchu udržuje, alebo aký je ten problém a ako oni sú motivovaní, alebo sa dajú, poviem to tak zvláštne, zmotivovať pre tento typ liečby. Takže skôr rozhodujú ako keby iné faktory ako samotná diagnostická kategória. Aj človek so psychózou môže mať veľmi zmysluplnú psychoterapiu, hej, v čase stabilizácie. Čiže ako keby viac rozhodovala funkčnosť, to, čo ten človek potrebuje a čo je schopný. A hovorím si, že akoby tak navnímavaš, naciťuješ aj tú pripravenosť a tú osobnosť toho človeka, že či mu ho odporučíš tak subjektívne. Áno, lebo veľakrát sa mi stalo tak, že vlastne s pacientom som 2 roky riešil nejaké ťažkosti a zlepšoval sa jeho stav a referovalo spokojnosti, ale v istom bode sa otvorilo také okno príležitosti, že práve teraz by bol vhodný čas na psychoterapiu, teraz možno zapnúť už tú inú koľaj. Hej. Čiže niekedy to je závislé od takého, ako tie symptómy sa menia, ako sa mení ten stav toho človeka a kedy prichádza také okno príležitosti, medicínsky to poviem. A zároveň, ako o tom hovoríš, to je taký v niečom aj psychoterapeutický proces, že vyhodnocuješ tú pripravenosť na zmenu, to robíme aj my psychoterapeuti v tej práci, že vieme, že kedy použiť niečo, kedy toho človeka viac motivovať. Takže v niečom vlastne asi aj ten pacient, keď dlhodobo chodí ku psychiatrovi, tak vytvára nejaký vzťah s ním však, s tým psychiatrom a aj to môže ovplyvňovať výsledky liečby. Áno, vytvárame vzťah. A on je veľmi taký špecifický, je to špecifický vzťah a teraz neviem, mám chuť hovoriť za všetkých psychiatrov, ale ten vzťah teda je autentický, lebo ten psychiatr sa do toho vkladá a autenticky prichádza aj ten človek, čo má nejaké ťažkosti a problémy a napokon množstvo stretnutí alebo tých sedení je o tom, že sa smejeme a že sa povie nejaký fór a niekedy aj blbý, lebo obidve tie strany to príjmajú, hej, že dochádza tam k vyľaďovaniu a takému vzájomnému citu, hej, že veľakrát sa mi stalo, že po až určitých sedeniach mi ten človek oznámil to, čo ho najviac trápi a čo si schovával, čo je bežné aj v psychoterapii a tento vzťahový faktor je mimoriadne dôležitý a keď sa ako keby mnoho z tej psychickej poruchy vyrieši, alebo človek naozaj žije svoj život plnohodnotne vďaka, povedzme, nejakých intervenciám a liečbe, tak prichádza čas vysadzovania liečby. To je ináč dosť dôležitá téma, že my môžeme tie lieky aj vysadiť, hej, alebo znižovať ich dávku. A prichádza čas, kedy tie stretnutia sú menej časté, ale stále ten psychiatr, ako to vnímam, je veľmi dôležitý pre toho človeka, ako prinášať určité informácie o jeho stave alebo istou autoritou v manažmente určitých svojich problémov. Tak toto tam ako keby zostáva a zároveň ten psychiatr ho rád vidí napriek tomu, čo všetko svoju preskákali, respektíve práve preto. No, je to autentický vzťah. Áno, to by príde asi určite jedna z tých kľúčových zložiek, že ten pacient musí mať dôveru v toho lekára alebo aj v toho psychoterapeuta a aj výskumne je to podložené, že to potom oveľa viac funguje. A ja sa stretávam v tej mojej psychoterapeutickej praxi trochu niekedy so sťažnosťami, že ten psychiater má málo času na toho pacienta. Že ako to ty vidíš, že koľko času
stačí, aby to bolo, aby ten pacient naplnil zákazku z sebe v tom? A toto je veľmi náročné pre mňa zodpovedať. Ten problém je ale taký, ako si ho načrtla. Áno, času je málo. Času je málo a je minimum psychiatrov, ktorí si môžu dovoliť štrukturovať čas ako psychoterapeut, to znamená tých 45 minút, hej, alebo nejaký naozaj pevný, že toľko to bude trvať sedenie, tak u psychiatra alebo u väčšiny psychiatrov ten pacient vopred nevie, koľko to bude trvať a často to manažujeme tak, že podľa toho, ako treba, hej, a ako nás tlačí celý ten deň. Hej, tak je to niekedy naozaj, že ten človek potrebuje o mnoho viac a preto tá psychoterapia je mnohokrát naozaj prirodzeným vyústením jeho potreby a potreby toho, čo treba vlastne s ním robiť aj vzťahovo. No. Takže keď sa bavíme o tom, ako dlho trvá diagnostikovať nejakú poruchu, tak dobre, možno nejakú trvá diagnostikovať 5 minút, ale o tom není to. Hej. A každé ďalšie stretnutie, každý drobný detail môže troška upraviť to, ako my rozmýšľame o tom človeku a o jeho prostredí a zisťujeme, že prostredie je také, že nie celkom vyhovuje tej psychickej poruche, respektíve udržuje ju skôr prostredie a vtedy pre mňa to je taký dôležitý spätný mechanizmus, že tu nemá zmysel teraz kombinovať lieky, proste dáme nejakú dávku, ktorá určité zlepšenie sprostredkuje a ďalej sa musí pracovať na tom prostredí a tak ďalej. Preto my to musíme ale poznať. Áno, hovorím si, že je veľmi také pre mňa príjemné a fascinujúce vidieť, ako môže spolu účinkovať aj psychoterapia a aj farmakoterapia. Ale sú také rôzne pohľady na to, že niektorí, častokrát psychoterapeuti propagujú len tú svoju psychoterapiu, že to je jediná účinná vec a že lieky nie. A zase možno aj niektorí psychiatri asi sú takí veľmi biologickí, že až tak tú psychoterapiu neuznávajú alebo nepropagujú. Ako to vidíš ty, Michal? Je to tak, ako to sú také, ako by som povedal, ja to vnímam ako extrémy aj na jednej, aj na druhej strane. Aj chápať niečo ako biologicky, hej, ako viete, kde tu je nejaké rozhranie, ako my môžeme pochopiť, či nejaké psychické prežívanie je viac biologické alebo viac psychologické, hej, to sa nedá. Treba k tomu pristúpať holisticky. Napokon aj tá psychoterapia má predsa biologické účinky, pretože ona mení štruktúru a fungovanie centrálneho nervového systému v tom dlhom behu. Čiže obidve metódy majú za cieľ pomôcť človeku a robia to aj biologicky. Samozrejme, v tom mozgu. Takže medzi psychoterapiou a farmakoterapiou je synergia, ak sa to vydarí, tak nádherná synergia a ak sa kombinujú kompetentne, tak to si myslím, že je paráda. Mm-hmm. Sú nejaké diagnózy alebo vidíš niekde, že tá kombinácia je naozaj taká ako dobrá, že odporúčaš to niekde a niekde menej? To je to, ako som povedal, že závisí veľmi od tej pripravenosti a od toho pacienta alebo človeka samotného. Sú ľudia, ktorí vôbec nechcú psychoterapiu. Hej. Vôbec na to nemajú čas a nechcem to zase skreslovať, len hovorím takú svoju skúsenosť, ktorá samotná môže byť skreslená, samozrejme. Hej. Je to moja skúsenosť. Ale často ľudia, ktorí majú alebo vyhľadajú psychiatra a sú v nejakých vrcholových funkciách alebo majú čas naozaj, ako oni hovoria, drahí, hej, a sú manažeri a tak ďalej, tak uprednostňujú skôr to tabletkové riešenie, ktoré sprostredkováva istú úľavu a ktoré im umožňuje fungovať v tom móde, v akom fungovali doteraz. Hej, že pre určitý typ človeka, aj keď majú psychickú poruchu, ktorá chce upozorniť, tu sa niečo deje s tebou a pozor, možno by si mal niečo zmeniť vo svojom živote, oni to vlastne nechcú. Oni chcú zrezať ten symptóm na minimum, aby mohli pokračovať ďalej. Toto, čo hovoríš, mi príde taký bežný ľudský ako prejav fungovania, že neriešime niečo, kým to nie je úplne veľmi zlé a také jednoduché riešenia sú také rýchle a veľmi, podľa mňa, akože všetci siahame najprv z hľadiska nejakých stratégií prežitia po tých jednoduchších riešeniach a až keď zistujeme, že tie jednoduchšie nefungujú, no tak potom ideme hlbšie, že veľakrát aj ja si všímam v tej psychoterapii, že človek musí prejsť nejakou fázou
naozaj, že odhodlanie, že najprv to iba tak zvažuje, kľudne aj pol roka sa iba s tým zahráva rok, niekomu to trvá aj 5 rokov a až potom sa rozhodne, že ide do tej psychoterapie, že vtedy je pripravený vlastne pracovať na sebe, odkrývať nejaké vrstvy a že to je vlastne o tom timingu. To si povedala pekne. Ja som teraz stigmatizoval manažérov, takže sa ospravedlňujem. Možno to je naozaj obecná ľudská tendencia. Ďakujem ti pekne. Áno. Ja sám som teraz manažer inak, hej, tak ako mám na starosti oddelenie, tak v podstate to... Áno. Príde mi to také naozaj, že ľudské, ale zároveň, že je dobré ako vedieť, že tá psychoterapia má aj nejaké svoje možno nevýhody, že možno aj preto tí ľudia, manažéri nechcú ísť do tej psychoterapie, lebo napríklad je drahá, ako objektívne, že nie každý si chce vyhraniť toľko peňazí. Bohužiaľ, tá dostupnosť tej psychoterapie nie je úplne pokrytá, že pre každého, čiže to je apel na zdravotné poisťovne. A v tomto sú zase lieky. Vidím výhodu tých liekov, že finančne menej náročné. Áno, to je pravda. Keď si porovnáme, to je veľmi praktická poznámka, keď si porovnáme cenu jedného sedenia na psychoterapii a teraz cenu, povedzme, escitalopramol, neviem, ako máte predstavu, koľko stojí nejaký bežný liek, ale zaplatíte v lekárni euro. Hej. Takže to je neporovnateľné a teraz si zoberiem, ako ľudia žijú, aké majú finančné ťažkosti, tak toto je extrémne dôležitá poznámka. Hej. A ako sme hovorili na začiatku, že osveta sa zvyšuje, aj to povedomie o vlastne ťažkostiach psychiatrických, psychologických, tak na druhú stranu, tým, že sa zvyšuje počet tých psychických porúch alebo ľudí, ktorí vyhodnocujú svoj stav, že sú na psychologa, na psychiatra, počet psychiatrov je nedostatočný a dostupnosť psychiatrov a psychoterapeutov je nízka, obecne je nízka. Hej. Takže ten stav je mimoriadne nepríjemný aj z hľadiska toho, aký je dopyt. Áno. A zároveň možno dám takú nádej, že postupne vznikajú rôzne centrá aj tu v Bystrici v okolí, že napríklad nejaké neziskové centrá, ktoré ponúkajú aj tú psychoterapiu dostupnejšiu, možno aj bezplatnú, len ešte je to stále v plienkach. Ešte máme čo robiť, si myslím. Určite. Určite aj kopu takých akoby problematických súkolesí. Celá táto tematika sa týka určitého nastavenia zdravotného systému, poisťovní, ako preplácajú zdravotné výkony a tak ďalej. Takže to je v určitom prostredí zdravotnej starostlivosti, ktorá rozhodne není u nás optimálna, práve naopak. Je to, poviem otvorene, čo ja si myslím, keď tu môžem takto sedieť, je to blízko kolapsu. Takže ako každý ten prvok v tom súkolesí je dôležitý to v tom, ako bude dostupná a ako bude poskytovaná či už farmakoterapia alebo psychoterapia. Postupne sa náš rozhovor kráti, chýli ku koncu, Michal, ale príde mi, keď to tak zhrniem, že páči sa mi, že sme sa tak zhodli, že aj farmakoterapia, aj psychoterapia má svoje miesto, že sú také synergické a zároveň trochu sme sa dotkli aj na konci tej dysfunkčnosti nášho zdravotného systému, ale za mňa je fajn, že o tom hovoríme, lebo to je jediná možno cesta, ako niečo postupne zmeniť. Ja som prekvapený, koľko sme toho za tú polhodinu stihli, lebo som rád, že čo môžeme za polhodinu hovoriť, tak na čo sme povedali. Tak ďakujem ti pekne. A ja ďakujem.